V našom meste je vraj strašidelný dom. Na koho sa mám obrátiť? Na Ghostbusters? Tí neexistujú. Na Sherlocka Holmesa? Ten neexistuje. Alebo na internetových lovcov duchov? Ich znalosti o tom, ako vykonať kontrolovaný experiment, evidentne neexistujú. Ale existujú ľudia, ktorí duchov dokážu skúmať tak, aby ich preskúmali. Predstav si, sú to kúzelníci. Paranormálni podvodníci mnohokrát oklamali vedcov priamo v ich laboratóriu. Ale skúste oklamať expertov na triky a klamy. Teraz ti predstavím jeden z možno najzásadnejších výskumov pozadia údajných paranormálnych javov. V druhej polovici 19. storočia milióny ľudí po celom svete verili návštevníkom špiritistických seánc, čiže vyvolávania duchov. Na týchto seáncach prostredníctvom tzv. Špiritistických médií komunikovali s duchmi alebo zažili rôzne prejavy duchov. Ibaže slávni kúzelníci počnú s Johnom Maskelinom a neskôr slávnym Houdinim špiritistické médiá eventuálne radom demaskovali ako podvodníkov. Ibaže londýnsky kúzelník Samuel John Davy počúval svojich známych a kamarátov také príhody z vyvolávania duchov, že ich ani on ako kúzelník nedokázal vysvetliť. Čo myslíš, čo urobil? Uveril fámam a čudesným príhodám? Ako kúzelník dobre poznal triky špiritistov, takže organizoval falošné špiritistické seansy. Ľudia z nich odchádzali ohúrení, že zažili kontakt so záhrobím. Ibaže to nebolo všetko. Keď skončili, kúzelník od nich chcel, aby mu podrobne napísali všetko, na čo si zo seansy pamätajú. Čiže kúzelník kontroloval, čo ľuďom povedal pred seansou. Kúzelník samozrejme kontroloval, čo ľuďom na seance predviedol a bol veľmi zvedavý na svedecké výpovede. Všimli ste si to? Uvedomili ste si, čo ten chlap urobil? On spáchal kontrolovaný experiment. Tak sa to robí, keď niečo chcete seriózne skúmať. No a ako to dopadlo? Kúzelníka zarazilo, že návštevníci si na mnohé dôležité udalosti vôbec nespomenuli. Iní tvrdili, že videli alebo zažili veci, o ktorých kúzelník iba hovoril vopred, ale neukázal ich. No a po niektorí dokonca tvrdili, že videli alebo zažili veci, ktoré kúzelník vopred nespomenul ani neukázal. Len ich oni sami očakávali, že ich uvidia. Ale. Vo vede je jedno veľmi užitočné pravidlo. Jedna štúdia alebo experiment neznamená nič. Akékoľvek zistenie je hodnotné až potom, ako je nezávisle overené. Zistenia tohto experimentu neskôr potvrdil parapsychológ Theodor Busterman a vo viacerých štúdiách kúzelník a psychológ Richard Weissman. Weissmanovi napríklad tretina zúčastnených po jednom z experimentov tvrdila, že videla poletovať stôl. Nič také sa pochopiteľne nestalo. Čo z toho všetkého vyplýva? Celku ľahko odlíšiš pochybné zdroje o záhadách od tých serióznych. Pochybné zdroje budú svoje tvrdenia často opierať o očité svedectvá. Poľahlivé zdroje si budú zakladať v prvom rade na kontrolovaných výskumoch. A v tých nám duchovia ako si chýbajú, ako vám napokon povie každý dobrý kúzelník. Tisíce ľudí celé hodiny na oblohe sledovali UFO. Mnohí z nich následne tento lietajúci stroj podrobne opísali a dokonca rozoznali posádku na palube. A je to jeden z najnázornejších príkladov, prečo treba byť pri výskume záhadných javov extrémne opatrný, extrémne dôsledný a predovšetkým treba byť expertom na fungovanie ľudskej mysle a folkloristiku. Folkloristika neskúma len ľudové tance a piesne, taktiež skúma vznik a vývoj legend a fám. 13. decembra 1909 denník The Boston Herald priniesol na titulnej strane senzačný rozhovor s vynálezcom Wallaceom Tilligastom. Ten tvrdil, že dokončil prvý lietajúci stroj ťažší ako vzduch na svete. A vraj na ňom po večeroch lietal. Áno, sme v dobe pred lietadlami. V nasledovných týždňoch sa v Bostone a v okolí udiali desiatky hromadných zliadnutí údajnej vzducholode. Napríklad 22. decembra tvrdilo 2000 ľudí, že táto vzdušná loď krúžila nad Bostonom a bola viditeľná 3 hodiny. Na ďalší deň zaplnil ulice nedaleko Worcesteru dav 50 000 ľudí, ktorí nielenže sledovali údajnú vzducholoď, ale niektorí z nich dokonca podrobne opísali stavebné prvky lode a dokonca hovorili, že na palube rozlíšili posádku. Napokon sa ukázalo, že žiadna takáto vzducholoď nikdy neexistovala. Celé to bol hoax a Tilligast žiaden lietajúci stroj nevytvoril. Čo ale ľudia videli naozaj? Jedného hromadného zliadnutia údajnej vzducholode sa zúčastnil aj slávny spisovateľ Lovecraft. No a ten na oblohe identifikoval Venušu, čiže druhé najjasnejšie teleso nočnej oblohy. Psychologické výskumy od 19. storočia jasne ukazujú, že očité svedectvo častokrát viacej odráža to, čo človek veril, čo očakával a čo poznal, než realitu. A to dokonca aj v prípade, keď bolo očité svedectvo zaznamenané i hneď po udalosti. Napríklad slovenský folklorista Vladimír Bahna, ktorý skúmal paranormálne zážitky ľudí, konštatuje, že ľudské vnímanie nefunguje ako jednosmerné spracovávanie a vyhodnocovanie vnemov z vonkajšieho prostredia. Podľa neho je to mechanizmus, ktorý využíva to, čo pozná na to, aby vytváral predpovede o vnímanej realite. No a niekedy sa na tieto svoje predpovede spolieha viacej než na vonkajšie vnemy. Výsledkom toho je, že vidíme, počujeme alebo cítime niečo, čo neprichádza priamo zo zmyslov, ale naopak z našich znalostí. Výskumy ukazujú, že náboženské tak ako akékoľvek iné presvedčenia týmto spôsobom reálne ovplyvňujú to, čo vnímame a prežívame. Častou námietkou proti racionálnym vysvetleniam záhadných udalostí je, že očité svedectvá o nich podali viacerí svedkovia. Ibaže pred 20. storočím sme mali napríklad množstvo hromadných zliadnutí víl. A ako sme videli, o čosi neskôr vymyslenej vzducholode, v podstate dobovej verzie UFA. Čiže áno, aj hromadné svedecké výpovede môžu byť úplne skreslené. Okrem iného preto, že viacerí ľudia môžu zdieľať rovnaké presvedčenia, očakávania a môžu poznať rovnaké alebo podobné veci. A ich následné svedectvá budú tým pádom podobné alebo úplne rovnaké. Možno ťa prekvapí, aký typ morskej príšery videli námorníci
námorníci najčastejšie v 18. storočí. Je to zároveň názorný príklad, prečo je pre každého, kto by sa chcel seriózne zaoberať záhadami, tak dôležité nielen vyznať sa vo fungovaní ľudskej mysle, ale taktiež v histórii. V polovici 18. storočia historik a biskup Erik Pontoppidan v diele Prírodopis Nórska píše o stovkách očitých svedectiev morských príšer. Skúsiš uhádnuť, aké námorníci spomínali najčastejšie? Možno sirény, azda krakena či morské panny? V skutočnosti to bolo niečo príbuzné morským pannám. A nie, neboli to morskí panici, neboli to mermaids, čiže morské panny, ale mermen, čiže v podstate morskí páni. Okrem toho často spomínali dvojkilometrové monštrá pripomínajúce chodiace ostrovy. Nesmierne otrávne bytosti. Predstav si, že si námorník a po mesiacoch na otvorenom oceáne konečne uvidíš súš. Plavíš sa k nej, pretože chceš zakotviť, ale len čo sa priblížiš, táto súš sa zodvihne a odkráča preč. Pohľad do histórie morských príšer nám prináša ďalšie zaujímavé zistenia. V stredoveku námorníci hlásili celkom iné príšery, napríklad morské kone, čiže hypokampusy. Naopak z konca 18. a z 19. storočia pochádzajú obrovské množstvá údajných zhliadnutí, často obrovských a hrbatých morských hadov. Ibaže morskí mužíci a ostrovné monštrá sa z tejto neskoršej doby prakticky úplne vytratili. Ale ani dominancia svedectiev morských hadov netrvala dlho. Potom ako dobová tlač v 19. storočí informovala o objave plesiosaurov, úplne prevážili svedectvá podobných kreatúr, čiže s dlhým krkom a malou hlavou. Jedno také začiatkom 20. storočia hlásili aj zo škótskeho jazera Loch Ness. Historikov pochopiteľne zaujalo, že hoci bolo jazero Loch Ness hojne navštevované aj v 19. storočí, svedectvá o zhliadnutí Lochneskej príšery vtedy chýbali. Éra popularity morských príšer zdá sa skončila. Morské príšery sú napriek tomu cennou lekciou, že očité svedectvá nie sú zrkadlom reality. Ako som hovoril v predchádzajúcich videách o niekoľkohodinovom sledovaní UFO a taktiež o kúzelníkoch skúmajúcich duchov, to čo vidíme, naša myseľ spracúva cez filter našich očakávaní a presvedčení, čo môže úplne zmeniť náš dojem z toho, čo sa stalo naozaj. Alebo inak, čo ľudia veria, to vidia. Takže aká doba, taká morská príšera. A ako si povieme v budúcich videách, to isté platí pre duchov alebo UFO. Aká doba, taký duch, aká doba, také UFO. Ak ide o duchov, niekto môže namietnúť. Ty nechceš veriť na duchov a preto ti žiaden dôkaz nebude stačiť. Čo je legitímna námietka? Ibaže pozor, rovnako legitímna je aj presne opačná námietka. Ty tak veľmi chceš veriť na duchov, že žiadne racionálne vysvetlenie ti nebude stačiť. No a práve z tohto dôvodu je tak zaujímavý a hlavne dôležitý Harry Houdini. Asi najlepší kúzelník všetkých čias, pretože on na duchov veriť chcel, ibaže na rozdiel od bežných ľudí bol expertom na triky a klamy. Na prelome 19. a 20. storočia boli mimoriadne populárne špiritistické seansy, čiže v podstate vyvolávanie duchov. Na týchto seansách cez prostredníka špiritistického média údajne duchovia komunikovali so živými. Potom ako Harrymu Houdinimu náhle zomrela matka, na ktorú bol nesmierne naviazaný, slávny kúzelník vynaložil obrovské úsilie, aby kontaktoval jej ducha. Niekedy absolvoval aj 2 seansy denne a iba počas návštevy Európy v roku 1919 sa zúčastnil stovky seans a stretol väčšinu známych špiritistických médií. A ako to dopadlo? Najlepšie zdokumentovaná je seansa s manželkou slávneho spisovateľa Sira Artura Conana Doylea. Toho večera, keď Lady Doyleová údajne nadviazala kontakt so záhrobím, výsledkom bola rozsiahla 17-stranová správa údajne od ducha matky Harryho Houdiniho. Kúzelník sa však čudoval, prečo sa správa začínala veľkou kresbou kresťanského kríža, keď jeho matka bola židovka, prečo sa k nemu v liste prihovárala po anglicky, keď tento jazyk neovládala, a prečo v rozsiahlej 17-stranovej správe ani raz nespomenula, že seansa sa konala v deň jej narodenín. No a podobne dopadli všetky ďalšie seansy. Hoci Houdiniho matka za života hovorila len nemecky, maďarsky a jazykom jidiš, jej duch sa Houdinimu prihováral dokonalou angličtinou. Sú teda len dve možnosti. Buď na všetkých po smrti čaká intenzívny kurz angličtiny, alebo to všetci boli klamári a podvodníci. Niekedy to Houdini otočil. Keď špiritistické médium tvrdilo, že duch Houdiniho matky je s nimi v miestnosti, kúzelník prestal hovoriť po anglicky, začal mu klásť otázky v nemčine, maďarčine alebo v jazyku jidiš. Som si istý, že uhádneš, či niekedy dostal zmysluplnú odpoveď. Niektorí kúzelníci testovali vyvolávačov duchov inak, a to tak, že si vymysleli príbuzného. Potom boli veľmi zvedaví, či si špiritistické médiá všimnú, že sa pokúšajú vyvolať ducha fiktívnej osoby. To sa ako si nestalo. Ale späť k Harrymu Houdinimu. Vo svojej knihe Kúzelník medzi duchmi konštatuje: môj výskum netrval niekoľko dní, týždňov alebo mesiacov, ale 30 rokov, a v týchto 3 dekádach som nenarazil na jediný prípad ducha, démona či strašidla, ktorý by zaváňal pravosťou. Možnosť komunikovať s duchmi Houdini overil aj pozoruhodným experimentom. Dohodol sa so skupinou 14 ľudí, že ktokoľvek zomrie prvý, po smrti sa spojí s ostatnými. Nikto sa mu nikdy neozval. Houdini vo svojich spisoch upozorňuje, že ak niečo vyzerá záhadne, znamená to len to, že to potrebujeme dôsledne a kriticky preskúmať, aby sme tomu porozumeli. A ja si tak dovolím malú radu. Ak vám algoritmy sociálnych sietí podhodia nejaký duchársky obsah, opýtajte sa, čo by na to asi povedal Harry Houdini.